Dve typy, ako vieš ušetriť a zarobiť na investovaní. Veď vieš, ako sa hovorí. Ušetrené je zarobené. Tento diel bude venovaný platforme, na ktorej investujem, teda Trading 2 na 2. Je to moja hlavná platforma, ale verím tomu, že minimálne polovica týchto typov sa dá použiť aj na hociktorú inú investičnú platformu u nejakého iného brokera. V skratke, o čom bude to video, tak bude o rebalancovaní, o menách, o spreadoch a o burzách. Začnem s prvou vecou na zozname a to je rebalance. Trading 2.1.2 má možnosť vytvoriť si ako keby zvlášť nejaké iné portfólio 50 akcií, nazýva sa to koláč. Vieš si tam pridať až 50 akcií, ako ti teraz napríklad ukazujem. Viem si tam pridať Vanguard s tickerom VUAG. Viem si tam pridať aj nejakú inú akciu, napríklad iShares fyzické zlato. Viem si tam pridať aj kľudne nejakú ďalšiu akciu, ako napríklad AMDčko. Tie tri akcie, keď mám pridané, viem im nastaviť nejaké hodnoty. Koľko budú mať nejaké to percento koláča. Kto dostane aký diel. Keby som chcel to akumulačné S&Pčko od Vanguardu zvýšiť, že bude mať napríklad 50% hodnotu, tak ostatným musím znížiť. Napríklad zlatu dám ešte 40% hodnotu a posledných 10% mi ostáva na AMDčko a teda mám vytvorený koláč z troch akcií. Takto to vieš nakombiť až maximálne na 50 akcií. Vieš si tam nastaviť automatické investovanie alebo manuálne. Ja som zastancom manuálneho investovania, lebo chcem vidieť, keď tam vkladám tie peniaze, proste zapne nejaké endorfíny v mozgu a vtedy, že dávam tam peniaze. A neťahá mi to automaticky z karty, ako napríklad Spotify alebo hociakú inú platformu. A neťahá mi to z karty, ako napríklad Spotify, Netflix alebo nejakú inú službu, ktorú si platím, ale viem a venujem sa tomu, do čoho mi to kedy ide. Ale aby som ti ukázal, tak ten auto-invest funguje tak, mám tu aj nejaké projekcie, valuácie. Čiže keby som tam dal 1000 eur naraz a každý mesiac by som tam dal 1000 eur, tak po 5 rokoch zainvestovaných bolo 60 000 a hodnota bola 95 000. Je to super vec, keď sa chcete hrať, že ako by vyzeralo vaše portfólio z nejakých akcií. Dám tam nejakých 10-15 akcií, ktorým sa chcem venovať a nastavím si môj prvý vklad by bol napríklad 1000 alebo kľudne začal by som od nejakých 10 eur. Dával by som tam, napríklad denne, a dal by som tam denne 5 eur, ako je to úplne iné portfólium a môžem dať minimálne 10, lebo som tam nastavil zlé pomery. Keby som tu mal inak nastavené tie pomery, že by tam nebolo podiel akcie 50, 40, 10, alebo bolo by 33, 33, 33, tak by som vedel investovať do 3 eur do toho koláča. Ale dobre, keby som tam investoval 10 eur denne, tak po 5 rokoch by v tom koláči bolo zainvestovaných 18 000 a hodnota by bola 28 000. Čiže ako celkom slušné. Keby sa investičné alebo horizont, keby sa zvýšil na 10 rokov, tak zainvestovaných bolo 36 a celková nejaká hodnota bola 95 000. Ono, keď sa chcem aj pozrieť na moje staré portfólio, kde som investoval 10 eur denne a viem si tu zapnúť ten autoinvest dodatočne. Takže si na to kliknem, bude tam nejaký initial deposit 10 eur, potom denné a na denné si nastavím tých 10 eur, čo aj bol nejaký ten zámer pôvodne to nejak držať. Keby som 5 rokov vydržal, investovaných tam bolo 18 260 eur a hodnota by bola 25 000 eur. 25 300, dajme tomu. To by bolo po 5 rokoch. Keby som to držal 10 rokov, tak zainvestovaných bolo 36 a hodnota by bola 72, čiže pomaly 200%. Keby som to držal tých 20 rokov, ako som pôvodne aj chcel, ale našiel som si iné projekty, tak zainvestovaných bolo 73 000 a hodnota by bola 321 000. 30 rokov, keď sa pozrieme, tak je to ešte smutnejšie, pretože tam by to bol už viac než 10 násobok investície, ktoré by to prinieslo. A keby som chcel zúspnúť do dôchodku, tak zo 146, ktoré som do toho vložil postupne, by som mal 4,1 milióna, to by som si už mohol kúpiť nejakú vilu niekde a užívať si, míňať každý deň 200 eur, 500 eur, aj 1000 eur na... Dobre, ale vráťme sa k téme. Je to rebalancovanie. Tu si môžeš vidieť v tomto portfóliu, že balance score mám 9,9. To znamená, že moje portfólio je perfektne vybalancované. Ale ja si otvorím svoje demo účet, kde som sa v roku 2021 trošku s tým hral. Aktuálne je tam hodnota 7,1 milióna portfólia. Začínal som s 50 000 eur. A nejak som tam robil nejaké obchody, nejaké trady a nejak som sa tam vyšvihol trošku vyššie. Ale o tom som nechcel hovoriť, je to všetko len demo a ja ani cent z toho nemám. Čo je škoda, lebo zo 7 mega by sa teraz inak žilo. Mám tu zo pár koláčov a kliknem si napríklad na Cars, čo sú auta. Mám tu nejaké automobilky, konkrétne tam som skúšal, dal som tam Mazdu, Mitsubishi, Mercedes, NIO, Tesla, Volkswagen, Porsche. A tu mi svieti veľkým, že balance score je 5,7.
To znamená, že je výrazne nevybalancované, nevyrovnané to portfólio. Keď kliknem na to upozornenie, tak mi ponúkne možnosť rebalancovať. Ono tu aj píše, že vlastne je to nejaký indikátor medzi tým, že koľko dosiahla ktorá akcia hodnotu, lebo napríklad keď sa pozriem, tak 15% portfólia by malo ísť do Mercedesu, má 16. OK. 14% malo ísť do NIA, je tam 22. To už je veľa. OK, ale v pohode. Tesla má mať 14, má tam 25. Volkswagen má mať 14, má 14. Porsche má mať 13, má 12,4. Ale tu hore sú dve akcie, kde je napríklad Mazda, mala by mať 15 a má 2%. Mitsubishi mal by mať 15 a má 7. Toto je trošku blbý príklad, lebo tieto pozície sú dosiahnuté na maximálnej pozícii. Čiže maximálny počet akcií sa tam vlastní, preto sa to nedá dokupovať. Vlastne sa tam skoro 8000 akcií. Ale keby to bolo nejaké portfólio menšej veľkosti, kde nedosahuje maximál, tak nie, že neverím tomu, ale je mi jasné, že nie všetci budete mať 1,3 mega v nejakých automobilových akciách. Čo to urobí, keď to kliknem? Rebalancovať, tak mi odpredá tie pozície, ktoré sú v pluse. Tie, ktoré sú ziskové, čiže Tesla bola v pluse, NIO bolo v pluse, Mercedes nebol v pluse, ale tiež mi ho odpredá, aby sa to vrátilo do tých pôvodných percent, Volkswagen sa odpredá a tu vlastne vidím, že Tesla z 25,7 padne na 14%, NIO z 22 na 14, Mercedes zo 16 na 15, Volkswagen zo 14,25 na 14 rovných a dokupí mi to tie tri akcie, ktoré to potrebujú. Dobre, na papieri to znie super, vyrovná sa mi portfólio, bude rovnomerne rozložené. Lenže reálne, keď vy predáte akciu na Slovensku a vlastníte ju menej ako 1 rok, pre bratov Čechov 3 roky, tak vy musíte z tej sumy platiť daň. Je to jeden podľa nás z takých no-go zón alebo no-go smerov, že nechcem to zbytočne predávať, keď som z toho mal daň nejaký zisk. Radšej to tam nechám. Ale ukážem ti k tomu nejaký návod, ako sa tomu vyvarovať, ako si vybalancovať to portfólio naspäť, že by si nemusel nič odpredávať. Predstav si, keď ideš najbližšie investovať do akcií, idem zainvestovať, mám tu v koláči 21 000 eur a nedám si tam, že custom, že mi to všetko dá po 14%, ako to bolo nastavené. Dám si self-balancing a on to dokupí tú akciu, ktorá má vlastne najmenší podiel v portfóliu, že by to nejak vyrovnalo. V tomto prípade by to bola Mazda. Takže aby som to nejak uzavrel, určite to nerob takýmto štýlom, že budeš rebalancovať automaticky, pretože okrem toho, že ti fakt vzniká nárok na danenie, tak budeš musieť to nejak aj riešiť potom inak, ešte vypisovať aj všetky riadky na daňovom a tak, ale keď si to nepredáš, necháš to po nejakej dobe, splníš časový test, všetko v pohode, radšej doinvestuj tam, kde to treba, v prípade dokup tú pozíciu, ktorú chceš výrazne zvýšiť. To isté vlastne mám aj v druhom portfóliu, tu ešte dokonca horšie hodnotenie, názov je GGVP, neviem prečo. Tam je 5,3 hodnotenie a pozrieme sa hneď, že prečo. Takže znova tam som dosiahol na jednej akcii som dosiahol maximálnu pozíciu, Wirecard skrachoval, takže to úplne ich vymazali, odstránili z platformy a dve akcie boli tiež odstránené, delistované z platformy. Takže keď si dám tu na rebalance, tak znova mi to ponúkne, že mi odpredá strašne veľa akcií, aby mi to dokúpilo tie, ktoré vlastne asi nemám, nejakým štýlom, mám tam 0%, ale to, že sú delistované, to nejak nefunguje. Takže keď to dám rebalancovať, on začne rebalancovať, on ešte je zatvorený trh v Amerike, takže to nedokončí, ale začne odpredávať niektoré akcie a tu môžeš vidieť na tom koláči, že väčšinu tých akcií vyrovnalo, a ešte znova tu aj tá fialová klesla, a snaží sa ich vyrovnať, nech sú v jednom a tom istom kruhu, ale celkom je to nezmysel, lebo tie akcie, ktoré sú tu hore, mi ich nedokáže nakúpiť, keďže mám dosiahnutú maximálnu pozíciu a zároveň tie akcie už sa nedajú kúpiť. A teraz prejdeme k druhému typu, ktorý ja som bral ako samozrejmosť, ale všimol som si, že pri niektorom mojom minulom videu, tam v komentári bol niekto sa tam vyjadroval, že prečo nekupujem akcie na nemeckej burze, keď tam aj sú, tie isté ako sú na americkej NISE. Konkrétne to bolo pri akcii Realty Income. V skratke, 3 dôvody, prečo to tak nerobím. Lebo je tam vyššia volatilita, je tam väčší spread a tak či tak ide všetko cez dolar. Tak či tak by som si zaplatil to fíčko, ale v iných poplatkoch. Čiže keď sa k tomu dostanem, tak presne to bolo Realty Income. A ja sa tu napíšem do vyhľadávania, nech ho vidíš aj ty priamo v reálnom čase. A mám ho na NISE, na americkej burze a mám ho aj na GTXE, čo je nemecká burza. Cena na nemecké je logicky v eurách, lebo tam používajú eura a americká je v dolároch, lebo tam používajú nečakane doláre. Ono je dôležité si uvedomiť, že keď je materská akcia na americkej burze, že to predáva alebo že to posúva ďalej aj nejaká iná burza,
tak všetky transakcie sa aj tak späť vracajú na ten dolár. Sú dolarové. Aj keď v tej nemeckej nevidíš, že by tam bol nejaký poplatok za FX fee alebo za nejakú menovú konverziu, tak je to preto, lebo ten poplatok je skrytý v tom veľkom sprede. Ja by som ti veľmi rád ukázal spread, ale na to sa musím prepnúť do CFD účtu. Otvorím si napríklad zlato. A tu v tejto časti vidíš, že tam sú dve rozdielne hodnoty. Tá hodnota medzi tým sa nazýva spread. Pre zlato to sú nejaké $2, ktoré sú vlastne ten spread. A vlastne ten spread funguje preto, že by burza kupovala lacno a predávala draho. Všetko medzi tým je čistý zisk, ktorý si môže nechať, prípadne zaplatiť nejaké ďalšie poplatky. V tom spreade pre realty income je zahrnutý aj nejaký poplatok za zmenu meny, aj nejaký ten poplatok pre burzu, aby mala tam zisk na tom. Ďalšia vec, ktorá je dosť zaujímavá, keď si otvorím americkú burzu, realty income na NYSE, tak vidíš, že tie sviečky sú na husto. Keď si to otvorím v rovnakom čase aj pre nemeckú burzu, tak vidíš, že tie sviečky sú väčšie. To znamená, že v tom období bolo vykonaných menej transakcií, takže vlastne ten nejaký podiel marketu je menší. Je tu menej obchodov oproti americkej. Rovnako keď si to zapnem aj na čiarový graf, tak vidíš, že v americkej NYSE burze sú tie hroty väčšie, sú bližšie pri sebe, a keď si to otvorím v nemeckej, rovnako na čiarovom grafe, tak vlastne, a teraz budem rýchlo preklikať medzi sebou, tak vidíš, že vlastne sú tam nejaké rozdiely, že tu v nemeckej sú menej vykonované transakcie, menej to nakupované. Každopádne cena na nákup je približne rovnaká. Je tam vždy rozdiel len pár centov. Pokiaľ kupuješ nejakú frakciu akcie, alebo jednu, alebo 10 akcií, nie je to taká veľká suma. Ono sa to ščíta dokopy a už ti môže z toho vzniknúť nejaký väčší poplatok. Aktuálne si môžeš všimnúť, že keď som do Google dal $59,79, je 51,33. A na nemeckej burze sa akcia predáva za 51,40. To znamená, že tam je rozdiel síce iba 7 centov v jednej akcii, ale keď kupuješ akcie často, tak ten rozdiel sa ti načíta a môžeš mať nejakú časť akcie v podstate zadarmo, keď to budeš kupovať stále na americkej burze. Každopádne, či už vlastníš nemeckú alebo americkú burzu, teda nie celú burzu, ale akciu na tej burze, tak či tak ti chodia zdanené už dividendy, a keď máš v Amerike uzavretú zmluvu V8BEN, ktorá zamedzuje dvojitému zdaneniu, tak už nedoplácaš žiadnu daň. To isté aj pri nemeckej burze. Oni ti tam stiahnu nejakú zrážkovú daň, ale ty už ju neplatíš, ty ju len uvedieš daňou. Takže nejaký záver z toho: kupuj akcie na burzách, kde reálne sú, kde boli pridané, a žiadne sprostredkujúce ďalšie burzy, pretože aj keď to tak na oko nevyzerá, oni si zaúčtujú ten poplatok za to, že tam ich využívaš, že oni ti to sprostredkujú. Tak či tak aj burzy z niečoho musia platiť, či už elektriku, nájom alebo niečo, takže oni ti to všetko vyúčtujú pekne krásne. Ak sa ti video páčilo, ak ti niečo prinieslo, budem veľmi rád, keď zanecháš odber, dáš like a napíšeš nejaký pekný komentár. Prípadne, ak chceš niečo ďalšie vedieť, tak ľudne napíš komentár, ja si čítam všetky, odpisujem na skoro všetky komentáre a možno na ten tvoj komentár urobím ďalšie video. Tu sa pozrite na niektoré video, ktoré vám vybral YouTube algoritmus, a prajem vám pekný víkend, majte sa pekne, čauko.